V plesovom duchu sa s odchádzajúcim fašiangovým obdobím rozlúčili na základnej škole Komenského 6 v Sobranciach. Kedysi dobre známy učiteľský ples tu oprášil svoju niekdajšiu podobu. Učiteľské plesy majú dlhoročnú tradíciu. Pamätníci pamätajú na plesy, ktoré sa konali v povestnom Morskom oku. Potom 10 rokov sme prebrali tradíciu my, štafetu, ktorá symbolizovala hlavne tematické učiteľské plesy. Nedá mi nespomenúť významných učiteľov, legendárnych učiteľov, ktorí sa podieľali hlavne na moderovaní a na vzniku vlastne týchto plesov, ako bol známy Ďulka Knap, Ivetka Kozmová, ako bol Mirko Kočan, potom tam boli ďalší moderátori Evka Papová, Miško Hudák, no a samozrejme nemôžem nespomenúť aj manželov Sivákovcov. Učiteľské plesy sa robia učitelia, ale nerobia ich len pre učiteľov. Robia sa pre všetkých, ktorí sú zainteresovaní v školstve, napríklad pre nášho zriaďovateľa, pre členov rady školy, pre členov rodičovských združení, pre rodičov, pre všetkých, ktorí majú rady školu, ktorí sú rodičmi alebo bývalými žiakmi. Tí vlastne sa dneska aj tu v takom hojnom počte zúčastnili. Plesový večer medzi učiteľmi, absolventmi a priateľmi školy v tajomnej atmosfére otvorilo tanečné vystúpenie žiačok pod názvom Krídla. Úvodným tancom ples otvorili primátor mesta v úlohe zriaďovateľa školy s riaditeľkou domácej základnej školy. Poviem pravdu, že skôr som zvyknutý na svoju manželku, ktorá dneska ale nemohla byť po mojom boku kvôli zdravotnému stavu. Tak bolo to pre mňa také netradičné a možno, že aj nová skúsenosť. Dnes je už bežnou záležitosťou, že plesy si organizujú aj rôzne inštitúcie, profesie či školy. Plesajú tak poštári, hasiči, policajti i učitelia. Večerom tohto učiteľského plesu v Sobranciach sa niesla nielen zábava, ale tiež spomienky a nostalgia nad znovu obnovenou plesovou tradíciou. Veľmi sme sa potešili, keď sme sa dozvedeli, že znova ako stará škola organizuje tento ples. Tieto plesy sú nám veľmi známe a hlavne tie tematické, ktoré boli. Nikdy nezabudneme na retroples alebo na karnevalový, kde musím spomenúť, že sme mali veľmi výbornú masku. Boli sme ako Papovci, Pap Airlines, sme mali leteckú spoločnosť, kde manžel bol pilot a ja som bola letuška. Sú to plesy, na ktorých sa zabavíme, stretneme kopec ľudí, kopec známych a musím povedať, že veľmi nás to potešilo, že vôbec sme tu. Mne sa tiež spájajú také krásne myšlienky, pamätám sa, keď sme chodili poprvýkrát a takí sme boli nerozhodní, ísť, neísť, no ale poďme skúsiť, nie? Ja som učiteľ, manželka učiteľka, tak sme prišli, veľmi sa nám to páčilo a rád si spomínam na také, by som povedal, srandovné chvíle, kde sme sa zabavili, kde sme proste boli sami účinkujúci v týchto akciách a veľmi, veľmi nás to bavilo. My ako bývalí žiaci tejto školy si veľmi užívame tento ples, už len vďaka tým spomienkam s učiteľmi a s pani riaditeľkou, keďže tu bola stále perfektná atmosféra a takisto si užívame tento ples. Tie tematické plesy, jeden bol, myslím, že indiáni, potom boli kouboji, pamätáš ešte? Retro, myslím, že sme boli na retro. Bolo, áno, toto bolo zaujímavé. Retro bolo. Všetky zaujímavé Zapata malí, to bolo super. Kolegyňa to vlastne moderovala a bolo to super. A teraz je to tiež dobré.
Fašiangové obdobie je v našich končinách odjak živa časom plesov, karnevalov a zábav. Aj z toho dôvodu a zo všetkých príležitostí na spoločenské vyšitie, ktoré kalendár v priebehu roka ponúka, patrí fašiangové obdobie medzi najobľúbenejšie. Uvítal som vlastne túto iniciatívu na našej Sobranickej škole obnoviť tú niekdajšiu slávu a tradíciu učiteľských plesov, lebo vidím, že na tomto podujatí sa vlastne stretnú učiteľia nie len z jednej školy, ale zo všetkých škôl a dokonca zo škôl nielen z mesta, ale možno, že aj z regiónu. A aj, ako sme počuli pani riaditeľku, aj mnohí žiaci, ktorí prešli cez ruky týchto učiteľov, sa vlastne vedia takto stretnúť, vyzdieľať, podeliť sa o svoje možno či skúsenosti, či zážitky. A keďže je to ozaj obnovená tradícia po rokoch a veríme, že to je zase naštartovanie do ďalších rokov, tak určite to privítali aj čo som sa rozprával s pani riaditeľkou. Bol aj dosť veľký záujem, takže privítali to aj učitelia a využili túto možnosť, aby sa takto mohli spoločne stretnúť na tomto podujatí.